dve dámy, dve ženy, ktoré budú vyberať. Tak sa poďme pozerať. Ja už som to tak trošku vytušil, že po domčekoch. Tak do tých 20 km od Košic. Koľko izieb bude mať doma? 3. Stačí? Stačí. Mamina, kto bude zariadovať? Lebo toto je veľmi vkusne urobené. Kto to bude zariadovať? To mne sa vôbec nepáči, ale zariadovať budeme spoločne. Rozpočet, aký máte na to pripravený? Do tých 300 000. Max. Max. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.